Skvelá práca, Ferb! Tieto obleky nám pomôžu postaviť súvislú horskú dráhu cez celé mesto. Nie je to zábava? A nič nie je lepšie, než páchanie zlá. Prečo sa zastaviť pri Denville? Už viem, čo dnes budeme robiť. Ovládneme celú oblasť Tristej! Sestra Candice, prišla si včas. Včas na čo? Rozprávať čudne a hrbiť sa ako modlivka? Nie, na aj hľadenie. Na aj čodenie? Vysvetlím ti to krátkou spomienkou a trochu dlhším monológom o mojom detstve. Tvojom detstve? Veď sa na seba pozri. Si dieťa. Každopádne dlhokrká nepriateľka, tvoje úbohé dni máš spočítané. Aj hľa, zábavinátor. Priprav sa, Denville, na jazdu svojho života. Chápeš, lebo bude trvať na veky. Je to pasca. A ak nás nikto nezastaví, oblasť Tri-State bude patriť nám. Veselý deň Denvillu. Užite si zábavu inak. Inak, ale čo myslíš inak? A prečo rozprávaš tak čudne?